Prišla si mi pomôcť? Prečo si spal u Bohuše? Len tak. Dopočul som sa, že fara teraz funguje ako hotel, tak som to chcel vyskúšať. A je to fakt super, akurát si nemôžeš umývať zuby v spodkoch, keď skúša spev okol. Ha. Nerieš to, dobre? S otcom všetko v pohode. A ty s Emilom ako? Tiež všetko v pohode? Vieš čo, tak inak. Včera som ťa poslala do nebezpečnej akcie. Riskoval si svoj vlastný... Riskovali aj Emil, aj Luka. Nezveličuj to. Dobre, lenže ich rodiny na rozdiel od teba vedia, čím sa živia. Krišo, hej, stalo sa niečo, o čom by som mala vedieť? Ha? Nechceš mi radšej povedať, kto teraz bude predávať, keď nemáme Miža? Drahoš ťa vyhodil, že? Sám by si neodišiel. Haló, nebudem sa o tom baviť, jasné? Fajn. Ale daj sa čo najskôr dokopy. A čo sa týka nového predajcu, budem ťa informovať. Drahoš sa za dva dne upokojí a všetko bude ako predtým. To dúfam. Spoľahni sa. Šéfka. Krišo? Aha. A že nepríde. Pochválen. Zdravím. Bol som s tvojim otcom. Aha. A ako? Je naozaj veľmi nahnevaný. Fú, keď len toľko. Ale, Krišo, tak toto nemôže zostať. Na čo ste tam vôbec chodili? Ráno som vás prosil, aby ste to nerobili. Je to moja práca. Čo? Miešať sa do záležitosti iných ľudí? Vy to iba zhoršujete, čo to nechápete? Ja potrebujem byť sám, dobre? A otec tiež. Tak to prosím vás, pochopte a nechajte nás tak. Prosím. Boha, čo tam? Ako si želáš?